Tu sme v priestoru hotela Therma. Máme tu chrízičky pod sebou a vodičky, jazierka. A presúvame sa pomaly k recepcii. Veľmi sa nám to páči zatiaľ. Musíme povedať, že sme tu vlastne prvýkrát, napriek tomu, že sme Čechy a Slovensko celkom dobre obehli svojho času. A toto tu už je recepcia. Už sme ubytovaní, už sme pripravení. A môžeme dokonca nakúknúť, sami vidí, že tu možno uvidíme trošku z terasy. Keď takto prejdeme. Prejdeme takým, tak sa tak vopcháme, dalo by sa povedať. Áno. A takže tu pred chvíľkou dávali kávu, dali sme si nejakú fotku práve 24/7, takže toto tu len pekné, je tu bazénik, výrivka, tenisový kurt. Môžeme sa aj prejsť. Poď, Follow us, ako sa hovorí po slovensky. No a Terazka má vyvýšené miesta, hello. Majú tu dokonca potom ešte bazénik, ktorý je tu. Tu toho tenisové kurty sú tu. A keďže máme perfektné počasie, tak sa tu veľmi dobre sedí. Zaujali nás hlavne tieto kaskádky, ktoré tu boli. Tu tam je tenisový kurt po tejto pravej strane. A tam úplne hore je bazénik, že vraj so studenou vodou. Takže vítajte v hoteli Therma, sme pripravení na Celebrate the 80s and the 90s. A v prvom boxe za nami 24/7 už sa rozospievajú, práve ich počujem. Takže sme pripravení. Jo.